Ahoj, vítam ťa v mini Penny Market. No, je to také, je to Penny, pridám tu na všechno, jak to môžete vidieť. Ale dúfam, že sa ti toto celé video bude veľmi líbiť. No a ja sa vám predstavím, volám sa Micka Parkerová. Však dobre. Mám tu na dceru Alexandru, Narcis a Erika a môjho manžela Chiliho. No tých teraz nemôžem predstaviť, lebo sú v škole. No ale potom, takže to je moja práca. Dúfam, že budeme mať prvého zákazníka. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo by si ďalali? No, ešte sa popozerám. Mliečko. Áno. Chcela by som si zobrala cestoviny. Stadiel si zoberiem to. Stadiel. Všetko. 10:49. Nech sa páči. Ďakujem. Máte na 50 eur. Zabalím vám to. Nech sa páči. Ďakujem. Na schôl bude tu na občas chodiť. Ďakujeme. Čo dá sa ešte? Hej, teším sa už na ďalšieho zákazníka. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani starostka. Boha, nič horšie nemôže prísť. Kúpim 2 poháre, nudné, jak ináč. Kúpim tohle. Dve pivka. Jeden taký koláčik a toto. Všetko. Spočítam vám to. No, jak vám to mám povedať? Máte 40 999? Čo? To také drahé? To vy čo tu napredávate? No viete, zvýšili nám hneď všetko. Zvýšili? Tak ja to znížim. Ale pani starostka, no vie... Máte 4000. Zabalte mi to okamžite. Áno. Boha. Vyzerá, že je dosť opitá. Na schle. No, to bolo asi dosť opitá, tak sa dá to povedať. Tak sa ešte nikdy v živote nechovala. No, to je ale neslušné. Co? Však môj manžel sa správa oveľa lepšie. No, aj keď je on troška taký blbý, prešibnutý. No nič. Ďalší zákazník. Ja si kúpim popcorn. Jasné. Pardon. Nevadí. Tohle. Kúpili ti 2 poháriky, áno. Dobre, tak nevadí, tak kúpim ZZ. To bude stať oveľa menej.
Takže to bude všetko. A ešte tieto dve. A ešte ten talisman, či čo je to? Áno, jasné. 15 000. Jaké drahé. Pardon, viete, mal som na večer značku. Ale nevadí. Zabalím vám to. Dosť to padá. To je aké ťažké na schod. Fuj, on si len to tak podal. Fuj. No nič sa nedá robiť. Fuj, toho som dúfam, že ešte príde nejaký zákazník. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo by ste si želali? No, tak ja by som si kúpila rada toto. Zdvihnite to. Zdvihli sme to. Hurá. Popcorn už kúpili, to není fér. Tak tie dve vecičky. Kúpim. Ja už pratadu. Toto. Ak to môžem poprosiť. Toto jasné, že potrebujem nejak ináč. Aj toto. Aj tie dve poháriky. Aj toto. Naproti všetko. Jasné. 4550. Nech sa páči, ďakujem. Zabalím vám to. To by som bola moc rada. Ty kokso. Toľko mi ešte nikto nedal. Toľko nabaliť. Nech sa vám páči. Ďakujem, na schole. Ty kokso, hneď mi to všetko kúpili. Wow, to bolo ale chytré. Ale ešte dočo ste to tam nechali? Aha, sorry. Už asi zatvorím. Dobrý deň. Prepáčte, ale už nič nemáme. Nevadí. Majte tu na povolenie. Jasné, že by som to nepredávala. Ukážte mi okamžite tej poprvé. Už rok ste nám neukázali. Už som tady. Na to som zvedavý vážne. Nech sa páči. Ďakujem. Schole. No toto na schole. Nechajme to tak. Tak to bol koniec. A dúfam, že ešte sa uvidíme. Tak čau.